Ahojte priatelia. Dnes sa pozrieme na nový Citroën C3 4. generácie, modelový rok 2026. V základnej výbave kompaktné francúzske auto, ktoré svojím dizajnom a vyššou polohou sedenia pripomína skôr malý crossover. Môže však základný C3 ponúknuť skutočne dostatok komfortu a moderných technológií. Pod kapotou sa nachádza trojvalcový preplňovaný benzínový motor s objemom 1,2 litra, výkonom približne 101 koní a krútiacim momentom 205 Nm pri 1,750 otáčkach za minútu. Motor je spojený so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a pohonom predných kolies. Zrýchlenie z 0 na 100 km trvá približne 10,6 sekundy. Maximálna rýchlosť je približne 183 km/h a kombinovaná spotreba podľa VLTP je približne 5,6 litra na 100 km. Hlavnou prednosťou C3 však nie je výkon, ale komfort. Podvozok Citroën Advanced Comfort s progresívnymi hydraulickými dorazmi pomáha zvládať výtlky, spoje a nerovnosti oveľa plynulejšie. Vozidlo je dlhé približne 4,2 metra a má svetlú výšku približne 163 mm, takže zostáva veľmi praktické v meste a zároveň sa lepšie cíti na nekvalitných cestách. Interiér ponúka tiež niekoľko zaujímavých riešení. Pred vodičom sa nachádza kompaktný head-up display a základná verzia využíva Smartphone Station, špeciálny držiak, ktorý umožňuje používať smartfón na navigáciu, hudbu a ďalšie funkcie. V závislosti od trhu môže výbava zahrňať LED osvetlenie, klimatizáciu, zadné parkovacie senzory, tempomat a aktívne bezpečnostné systémy, vrátane automatického núdzového brzdenia. Batožinový priestor ponúka približne 310 litrov, čo je na každodenné používanie úplne postačujúce. Vyššia karoséria navyše uľahčuje nastupovanie a zlepšuje výhľad. Ďalšou silnou stránkou C3 je dizajn. Citroën zámerne vytvoril automobil, ktorý sa odlišuje od bežného cenovo dostupného hatchbacku. Výrazná predná časť, charakteristická svetelná grafika a proporcie inšpirované crossovermi spôsobujú, že C3 na ceste vyniká. Nový C3 preto nie je iba dostupným automobilom. Spája úsporný motor, komfortný podvozok, praktickosť, moderné technológie a francúzsky charakter. Nie je určený na rýchlostné rekordy, ale do mesta a na každodenné jazdy je veľmi vhodný. Nový Citroën C3 je kompaktný, pohodlný, úsporný a vyzerá drahšie, než by ste od základnej verzie očakávali. Ďakujem za sledovanie. Prihláste sa na odber kanála, dajte videu like a napíšte do komentárov, či by ste si tento Citroën vybrali na každodenné jazdenie. Uvidíme sa na budúce.